Jake bol prvýkrát v Českej republike, pražský meetup a mohol som zoznámiť Rytmusa s Jakeom Paulom. Takže vlog číslo 10. A keďže ste povedali pod minulým videom, že by ste ocenili viac kecaciu vlogovú klasiku, tak som sa rozhodol, že tento vlog bude klasický so všetkým, čo k tomu patrí. Čiže Lamborghini, nejako som skoro vypadol z okna z auta, ikonickú plavbu po Vltave, prečo si Karol myslel, že Kazma je Johnov strýko, samozrejme stretnutie storočia, hejterov, samotnú akciu a naloženú afterparty, na ktorej som breakoval, aj keď som v živote predtým nebrejkoval. Každopádne ešte predtým, ako začneme, som chcel povedať, že 83% ľudí, ktorí pozerajú tieto videá, nedali odber. Tak ma len napadlo pripomenúť vám, že ak sa vám tieto videá páčia a chcete možno, aby vychádzali aj častejšie, tak viete, čo máte robiť. Ale vráťme sa späť k videu a tam, kde to pre mňa celé začalo, v Bratislave. Takže klasika. Jediná vec, čo potrebuješ zbaliť ako strihač, je externý disk a notebook. Inak, aby ste chápali, tak celý tým letel z Paríža, kde boli všetci na olympiáde, takže sme mali Prahu ako taký meetup point, kde sa všetci stretneme. Ešte rýchle natankovanie a mohol som vyraziť smer Four Seasons, kde sme mali byť celý tým ubytovaný. Cesta bola bez problémov, v Prahe som dal len rýchly check-in na hotely a hneď sme vyrazili smer letisko, kam mal Jake a celý tým prilietať. Išli sme tam spoločne s Johnovým bráchom a Kazmom, ktorý zabezpečil takýto legendary odvoz. A za necelú polhodinku chalani pristáli. Holy shit. We actually made it. This is dope. This is crazy. Jaký to je letiště Václava. Ale vzduch tady máte nádherný. Je tady líp než v Paříži. Cítíš to, jo? Nice. Pěkně se tady máte. To víš, jo. Tohle je země neomezených možností a prosperity. Čiže návrat vo veľkom štýle. Tu som skoro vypadal z auta, ale tak čo by som nespravil pre dobrý záber. Inak ja som celkovo do Prahy chodil asi najviac, že vlakmi alebo Flixbusmi, ako napríklad týmto. Takže to bola aj pre mňa celkom príjemná zmena a zážitok. Po ubytovaní sme mali naplánovanú večeru v tzv. Žižkovskej veži. Ale každopádne výhľad odtiaľ bol fakt nádherný. John dal epický speech, ktorý uvidíte na jeho kanáli. A deň príjazdu sa mohol skončiť. Oveľa zaujímavejší bol ale deň druhý, tzv. Deň D, ktorý sme začali plavbou po krásnej Vltave. Pizza? You know, say that? You said pizza? No. I would never say that. I was imagining? Yeah. You need sleep. Inak Brandon sa ma po ceste spýtal, že aká je najväčšia hip-hopová lokálna hymna, ktorú by mohol dať na Jakeovú storku. Trikrát hádaj odpoveď. Necítim bolesť, som cigán, detská rád tolex, není mi zima, som zlobá, som stále tolex. Storka bola online, všetci boli spokojní a my sme sa mohli konečne presunúť na loď. Kámo, cigánsky sen na Jakeovej storke, to je strašne mocné. No cigánsky sen? Si z toho posel. Everybody look happy that you're on the boat in Prague. We can fix that in post. Hey, raise your glasses up. A plavba bola, kámo, absolútne ikonická. Aj keď bol 100 stupňov, tak všetci si užívali krásy Prahy, ľudia mávali a Jake precvičoval češtinu. Yeah, I just landed here. I thought you were John's uncle, so I thought I would want to get
get to know you first if I've met anyone else here in Czech Republic or Prague or should I just say Chleba? Chleba. Chleba. Everybody loves some bread. Salute to that. Now we're talking. Potom sme sa vydali na tento spot, takzvanú Plitčinu, kde sa chalanom takmer podaril spraviť dobrý skutok. A hneď v zápäti sme išli k týmto sochám, ktoré zase zaujali Karla. They're just dirty as fuck, man. Why would they clean some and then leave the other ones dirty? No budget for cleaning the others. I mean, they could just hire me. I'll clean the fuck out of that. Kapitán nám následne spravil takúto krásnu rodinnú fotku, za ktorú vyfasoval samozrejme top tričko. This is sick as fuck. This is dope. Yo, DJ, turn that music up. Now we vibing. Let me get a cheers. How are you? I'm good, man. How are you? I love it here in Czech. Come to this. Okay. Chleba. Počuj, nie sme na tej vode už dlho. Ještě jednou, prosím. Že by sme sa mohli strihnúť vo vlogu ďalej. Že přestáváme Marině. Ne, kámo, že či už to není nuda mať túto sekvenciu takú dlhú. Já nějak se na vás navážu. Kámo, ty ma nepočúvaš, už ukončíte plavbu, je to strašná nuda. Děkuji. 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 J is the first letter. J. Děkuji. Děkuji. Choď do piče is fuck off. Hold do biče. Coach the beaches. Choď do piče. Yeah. Is fuck off. Děkuji. They up here. They up here now. They up here. Pravdepodobne je táto sekvencia dlhšie strihnutá, ako by som ju normálne urobil, ale pamätajte, chceli ste to sami a tá plavba bola fakt mega vibe, nehovoriac o tom, že sme dostali pizzu. Wow. I'm gonna be like Ninja Turtles. Pratvia. Na zdraví. Na zdraví. That's really good. Kámo. Takže celý tým okusil legendárne české pivečko a Johnny medzi tým vyliezol na most a bol proste Johnny. Chleba! Protože tam je kazma, vidíš ho? Hej. Čo ti jebe? Inak viackrát ste sa pýtali, že čo to znamená, keď som spomínal, že v tíme málokedy dostávame feedback na našu prácu. No a ono sa to fakt ťažko vysvetľuje, tak ma napadlo, že by som vám to mohol reálne ukázať. Možno to z toho lepšie pochopíte. Yo, Carl, have you seen an Olympic video? Yeah, on Jake's channel. We watched it in Miami. I'm going to Olympics. A documentary on YouTube, remember? Jake's Paris one where he's with the USA boxing team. No. Oh yeah, I was there. With the... No, if you've seen the video. No, yeah, oh my god. You did watch it with him. I mean, no one's fucking watching my work. Bro, he watched it with me. I was next to him when he watched it, and he said, "Bro, this is fucking sick." The Olympics one, where Jake's like training with the boxer. He doesn't even know what you're talking about, bro. Yeah, he doesn't know anything though. Look at him. I was with him when he was training with the boxers. Man, that video. Bro, he's not. That video, I ain't gonna lie. You're lying right now? Hell nah, nigga. Do I look like a liar? Yeah. That shit was fire, bro. Is it? Oh god. Hey, what video? Guess what? You don't need everyone's approval when you do a really good job. We're not no fucking pussies. Yeah, right. We trust each other enough to know everyone's got it back. I wasn't expecting this deep kind of a talk. But I mean, you asked, so I... yeah, no, thank you, man. I love you, motherfuckers. Tak snad to chápete teraz trošku viac. What up, Gus? Po vylodení čakali tým najvernejší fanúšikovia a plavba bola za nami. Oh my god, the main celebrity here.
Yes. Určitě. A musíme do Riegerových sanů. Do hlavného eventu bolo pár hodín, my sme na chvíľku dali chill na hoteli, kedy zrazu prišla vzácna návšteva. Ty si zavil. Nemusím sa predstavovať, každý ví, že som boss. Čau, bracho. Čo ti je? Čau. Si moc zabil, čau. Čau, bracho. Čau, bracho. Takže som Paťa predstavil celému tímu. Patrick. Hip-hop legend from Slovakia, bro. Paťos. The Godfather. The Godfather. Of everything. Boxing, music, Every fucking... rapper too, yeah? Yeah. Nice. The song that is on Jake's story is his like Cigansky Oh Sam. shit. Ide si bez respektu pre svoj cieľ. Yeah. No way, that's sick as fuck. Yeah. A po chvíľke napätia prišiel clickbait tohto videa. Hello, nice to meet you as well. Godfather. Yo, bro. You guys are legends, I hear. Yes. Dobrý kaper. It's about to go the fuck down. Yes, brother. Yeah, he's gonna be performing with your show. Yeah, are you gonna perform? Yeah, maybe. Go. I'm performing too for my last time ever. Last time ever, bro. Extrémny pán. No ale už bol fakt celkom čas, takže sme pomaly ale iste vyrazili smer Riegerovy sady. Bráško, toto, keď nebudeš mať počkarované auto, tak ťa budem ceniť. Oni nás vidia? No, nevidia. Nevidia. Dneska jsou neprůhledný tady z boku. Jo. Kámo, toto bude veľká halus. Kama, jak se odsaď dostanem, Paťo? Však s ním, ne? Vrtulníkem, ty vole. Oni podľa mňa vidia, ne? Nevidia, pozri sa. Mu tam ukazuje fakáče, kámo. Fakt jo? Jo, tady. Ale kokot. Tady. Stojí stranou a to nepřipravený dole na dělo. Oh my god. Oh my god. To je frajer, vi? No, vidí, on má travel, kámo. Máme to? A čaká, ten fakač komu ukazoval? Na tý korvete. Paťovi. No po chvíľke s Metkou sme nakoniec dorazili na miesto, kde sme sa celý tým stretli, keďže sme išli viacerými autami. A na mieste to fakt vyzeralo skoro ako na festivale, ako na nejakom meetupe, čo bolo fakt šialené, tých ľudí tam bolo fakt hodne. Takže meetup sa mohol začať. No a následne sa stalo niečo veľmi zaujímavé. Puď to tam, kámo. Toto kombo si kámo fakt nečakal. Praha! Všetci hej! Poďme hej! Všetci yeah! Leci ti bolej, som cigán, decka na dole, snedí mi zima, som v obách, som stále dole. Chápeš, proste toto nevymyslíš. Keď sa ti nelúbi, tak choj matere do... Každopádne, po akcii sme sa presunuli na afterparty, ktorá pre mňa osobne bola úplný highlight dňa. Čo to či bolo? Jo. Však posúď sám. Inak ten breakdance, kámo, fakt neviem what the fuck. Asi pravdepodobne to šampáňo, čo sme mali na tej Vltave. Každopádne potom mi tento frajer ukázal, ako sa to robí. Takže všetko ako má byť. No a prečo bol toto pre mňa highlight dňa?
Totižto celý tým sa fakt, že bavil s tými fanúšikmi, tí fanúšikovia sa bavili s tímom. Boli sme prakticky stále s ľuďmi, ktorí to strašne cenili a bavili sa s nami. A fakt, že ten support od vás bol absolútne neskutočný. To hovorím samozrejme aj za Ethana, ktorý takýto druh supportu zažil podobne ako ja prvýkrát. Chápete, my ako striači na takýto druh supportu moc nejsme zvyknutí, takže o to viac si to vážime a bolo to strašne milé vás stretnúť a kecať s vami, že vás naša práca zaujíma, baví, že vás zaujíma strih. Inak toto je, kámo, najväčší pán. Kdybych sa na tej fotce netvářil, že som zhulenej a zároveň, že mi je 12. Inak dobrý. Chápeš, proste, najväčší frajer. Kámo, strašne moc ďakujem za ten deň, bolo to extrémne super. A potom je tu môj kamoš. Čau. To je ten, čo má podpísané to tričko, vieš. To je šťastný proste a ja tiež akože ďakujem extrémne za tento deň. Takže vám za celý tým pekne ďakujeme a snad sa vidíme niekedy čoskoro. A to je všetko, takže zase raz klasicky youtubersky, ak sa ti video páčilo, tak daj. A vidíme sa pri ďalšom videu. When I teach masturbation, I'm always just like, have fun with it. She's up and waiting for more.